Ahojte, nákup z DMky tu už mám 3 dní, takže poďme si ho ukázať. Nech to môžem poodkladať, lebo niektoré veci už potrebujem aj používať. Kokolino v ružovom mám, veľmi krásne vonia. Prostriedok na riad, teraz limitka z tej istej limitky WC čistic. Som vzala ešte brev, Denkmeat, takéto ružové a tiež z tejto limitky, čo tu je, tak aj takéto. Brala som schválne nie modré, lebo modré mi zafarbilo WC. Budem mať čo čistiť. Osviežovač textílií. Šampón. Nedávno som bola na dentálnej hygiene a mala by som si lepšie čistiť zubky, takže mám tu takú ústnu vodu. Mám problém s ďasnami, takže kto máte problém, odporúčila zubárka túto. Môže sa užívať pol roka. Takúto špeciálnu kefku som si zobrala, ktorá má dosiahnuť proste všade. A lakalut na tie moje ďasienka. Klasika. 2 ženy v domácnosti bolo treba dokúpiť. Vložky a intimky. Najlepší vlhčený toaletný papier, pretože ho viete vyberať naozaj po jednom, netrhá sa a aj pekne tak fresh vonia. Super, odporúčam.